Unikátny snehový Betlehem, aký nemá vo svete páru. Tatranská paráda, na ktorú dnes ostrili desiatky objektívov. Ježiška je najkrajší. Maria. Všetky sú pekné. Práve deťom žiarili očka najviac, Betlehem ich nadchol. Ja som si predtým myslela, že sa len snehuliak dá spraviť zo snehu. Je to už tradícia, keby v zime chatár nič nepostavil, všetci by sa čudovali prečo. Je to perfektné. Taká umelecká práca. Tešíme sa vždy z toho, každý rok. Je to taká srdcovka. Dneska je to ako naozaj ako z rozprávky. Betlehem ich chatár modeluje už 12 rokov. Keby sme ich naukladali na seba, boli by vysoké ako 17-poschodový vežiak. No a hrubý odhad hovorí, že sneh zo všetkých Betlehemov by dokázal zaplniť 13 000 fúrikov. Tady tohle uděláte teda makačka. To každý nedokáže. Je to krásne umenie. Határ má zlaté ruky a dobré srdce aj k tomu ešte. Keďže začiatkom zimy bolo snehu málo, Peter Petras musel nazláčať tisíce lopát z celej starolesnianskej poľany. Je to aj taký určitý snáď druh pokánia za celý rok. Som povedzme zlý, tak chcem odčiniť stavbou toho Betlehema. K Betlehemu sa prišli pokloniť aj lendackí koledníci. Ako je však vidieť, pre turistov neboli jedinou atrakciou. Vy konkurujete snehovému Betlehemu? Asi áno. Na tomto mieste budú dokonca vedľa seba stáť dva symboly dvoch najväčších sviatkov. Už tradične na jar k tomuto Betlehemu chatár pristaví aj snehovú megakraslicu. Marek Vnenčák, televízia Markíza.